vaše zdravie, pretože nadácia Vaše zdravie má v svojich cieľoch podporu regionálnych aktivít a ochranu zdravia spočívajúcu napríklad v rozvoji telovýchovy a športu, podporu talentovaných športovcov, ochranu zdravia, ochranu práv detí, čo k dnešnému dňu teda absolútne sedí, a mládeže a mnohé ďalšie ušľachtilé ciele. A ja som veľmi rád, že môžem na pódium pozvať aj pána inžiniera Erika Valoviča, štatutárneho zástupcu nadácie Vaše zdravie. Prichádza v bielom tričku aj s omladinou. Prekrásne. Dobrý deň prajem. Vlastne pre mnohých ešte dobré ráno. Áno, že ak privítame potleskom snad, nie? Tak to je, na to ste už zvyknutí, to si už nemusíme hovoriť, to už sme zrežirovali včera. A samozrejme, že na pódium poprosím, aby prišiel aj primátor mesta zvolen pán Miroslav Kusejn spolu s ozdobou mestského úradu, viceprimátorkou pani Alžbetou Staníkovou. Nech sa páči, primátor s viceprimátorkou usmievavý. Tak to musel byť veľmi príjemný včerajší večerný program na Starej radnici. Krása. Dobrý deň, dnes bez tej reťaze reperskej. Včera ste boli na oficiálnom otvorení, keď tu sedel pán prezident. Pán primátor mal normálne, jak reper, 8-kilovú reťaz na krku. Jo, jo, to krása, výborné. No, takže, niekto tu bude obdarovaný, niekto bude darovať. Ja chcem upozorniť, milí zvolenčania a návštevníci mesta, že v tomto parku, na tomto námestí, o niekoľko 100 metrov ďalej, sa práve dnes symbolicky prestrihnutím pásky otvorí jedno špeciálne ihrisko, ale zbytočne o tom budem hovoriť ja, keď si myslím, že by o tom mohol hovoriť pán Erik Valovič z nadácie Vaše zdravie. Takže páni, o čo ide? Najprv nám predstavte projekt a potom môžeme pristúpiť k tomu oficiálnemu rituálu. Nech sa páči, mikrofón je váš. Ďakujem pekne za slovo, pozdravujem všetkých zvolenčanov. Vážený pán primátor, pani viceprimátorka, nadácia Vaše zdravie bola založená v roku 2007 a za posledné roky sa vyprofilovala na aktivity, ktoré boli spomenuté, to znamená podpora zdravého životného štýlu a pohybu hlavne pre mladých zvolenčanov. Nadácia je financovaná hlavne z 2% darov fyzických a právnických osôb. A v tomto je veľmi dobrá v našej donácii práve predsedkynia správnej rady pani Janka Primusová, ktorej sa podarilo zabezpečiť finančné prostriedky na aktivity, ktoré robíme. A jedna z tých najväčších, ktorú sme urobili spoločne s mestom, ktorému chcem naozaj úprimne poďakovať ako pánovi primátorovi, viceprimátorovi a aj ľuďom okolo nich. Spoločne sme vymysleli projekt pre oživenie námestia pre malé deti, kde sme zakúpili v hodnote 8000 eur detské ihrisko 3D, ktoré by malo pritiahnuť malých zvolenčanov na aktivitu na námestí. Takže toľko snáď k tomu, čo chceme a čo chceme darovať mesto Zvolen. Krásne, symbolické práve dnešný dátum, Medzinárodný deň detí. Lepšie by to nezrežíroval ani hollywoodsky režisér. Naozaj výborné, skutočne fantastické. Ja už som spomínal, že deň detí sa na Slovensku oslavuje od 52., ale vlastne vznikol, alebo vymyslený bol na konferencii v 25. roku v Ženeve vo Švajčiarsku, takže má takisto svoju tradíciu. No a teraz si myslím, že je ten vhodný čas, aby ste, pán Valovič, odovzdali predstaviteľom mesta, pánovi primátorovi a pani viceprimátorke, práve túto darovaciu listinu. Takže oficiálne odovzdávam darovaciu listinu od nadácie Vaše zdravie mestu Zvolen a hlavne občanom mestu Zvolen. Dúfam, že bude ihrisko dobre slúžiť zvolenčanom a že budeme spolupracovať v ďalšej akcii. Ďakujeme veľmi pekne, no a gratulujeme k prekrásnemu novému ihrisku, ktoré sa otvorí, predpokladám za vaše účasti, slávnostným prestrihnutím pásky a tým sa vlastne symbolicky otvoria brány toho športovo-relaxačného priestoru pre tých najmenších zvolenčanov. Ďakujeme ešte raz, nech slúži tým, ktorým slúžiť má. Všetko dobré, kiežby takéto oslavy boli každý rok, pretože mnoho príjemných momentov sa pri nich udeje. Povedal do tohto mikrofónu, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Pekné predpoludnie, milí zvolenčania, vám prajem v druhý deň našich oslav. Ja si nesmierne vážim takých ľudí, ako je Erik Valovič. Ja som včera spomínal, že toto mesto bez ľudí, ktorí sú ochotní kedykoľvek pomôcť nám všetkým,
by nebolo také úspešné, ako je. A toto je, myslím si, priamy dôkaz toho, že naozaj ľudia vo Zvolene si vedia podať ruky, vedia sa spojiť za cieľ a vedia urobiť prospešné veci. My počas zimy prevádzkujeme klzisko otvorené na námestí, ktoré si myslím, že tú bývalú zimu bolo veľkým hitom. Vystriedalo sa na ňom množstvo detí, seniorov, juniorov a malo naozaj veľký úspech. Erik hovoril o tom, že chce presadzovať zdravý životný štýl aj pre našu mládež a toto je naozaj krásna príležitosť preto, aby vy, keď budete na námestí, ste si mohli v kľude sadnúť možno na kavičku, na zakúsok a decka pritom sa môžu nerušene hrať na svojom krásnom detskom ihrisku. Erik má ešte veľa ďalších plánov, hovoril mi to práve pred chvíľočkou, že ešte chce pomôcť pri zriaďovaní vonkajšieho fitness centra. Uvažovali sme aj o rekonštrukcii telocvičí niektoré na základnej škole. Takže verím, že takíto ľudia nám budú stále pomáhať a ja mu za to veľmi pekne ďakujem v mene svojom, ale i v mene všetkých vás a hlavne našich detičiek. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne za milé slova. Erik Valovič už utekal, teda prestrihnúť. Takže ak môžeme, poďme, nech sa páči. A Viki Stria. Super! Takže môžeme kapiť na teda aj toto prestrihnúť. Aj toto ložiť. Jasné. Tak stíhajme. Super. Nech sa páči. Tak, to sa prestalo.